Prosím vás, dajte aspoň nejaký diazepam alebo niečo na ukludnenie, ty kokos, však ju to boli niečo od bolesti proste. Hoci čo jej dajte, ty kokos, však ona proste nevládze už. Ideme tak, je to zmijavý a s tom niečo, dajte nejakú tabletku alebo niečo. Od bolesti proste. Čo robí to? To nahrávame na video. Lebo neviete sa tomu vyjadriť. To nemôžete zdraviť. Ale... Dajte mi aspoň nejakú tabletku, diazepam alebo niečo. Haló. No, tak toto je zdravotná starostlivosť, aby ste vedeli v Piešťanoch. Odkazuje Zuzana Pláčková a Johnny Curtis. Nikola Komorová je úplne mimo a nedokáže poskytnúť zdravotnú starostlivosť. A za toto máme platiť 46 eur mesačne, za to, že nám nedokážu poskytnúť zdravotnú starostlivosť, no nech idú do piče všetci. Už tu máme záchranku. Konečne. Uvidíme, vyšetríme, Ani proste zdravotnú starostlivosť, nič, že nechcú poskytnúť sem, ani diazepam alebo niečo na ukludnenie. Dobre, počkajte, o čo sa jedná hlavne? Olej je srkol do oka. Reže. Vidíte na to, keď si zakriete toto oko. Slabo? Ne, Niky, však ostan, tu si dobrý rukách, to nerieš. Do staničky neberieme nikoho okrem vás, nie ste malé dieťa. Dobre. Idete do Trnavy, len som vedel. Do Trnavy, ne? Dobre, ja poviem rodičom, ďakujem. Normálne nám zabuchol dvere pred ksichtom. Ja by som to nechal, už len viem aj ja z skúsenosti. Proste nič, úplne nič, ani nám neposkytol zdravotnú nič. Ja som prišla sa nech dať nejaký diazepam, niečo proste na ukludnenie, on nič nedal. Už tam budem za okno. Proste, čo ti šibe? To je moc, ty kokos. Ideme.